V tomto videu si ukážeme, ako vytvoriť kontúru, ak samotný 3D model má zložitejší tvar. Klikám na vytvoriť nový súbor, jedna strana, rozmery polotovaru, hrúbka polotovaru, tu si prepíšem na 27 mm. Všetko ostatné ostáva nezmenené. V záložke modelovanie klikám na importovať 3D model, vyberám si 3D model, klikám na otvoriť. S orientáciou 3D modelu som spokojný, takže prepíšem len rozmery. Dĺžku modelu som si zvolil, že bude mať 30 cm, čiže dávam tam 300 mm. Klikám na tlačidlo použiť. Zvyšné rozmery sa mi automaticky prerátali. Hrúbku si upravíme, takže kliknem na uzamknúť pomer strán, čiže to odškrtnem a prepíšem to na rovných 24 mm. Klikám na použiť. Klikneme na orientáciu súradnicového systému z pohľadu bočného. A tu vidíme, že 3D model v rámci hrúbky materiálu nemáme správne umiestnený, čiže týmto bežcom si ho posúvam a umiestním ho tak, ako potrebujem, že vidím, že to odpovedá zhruba 10 mm. Suniem sa nižšie, uistím sa, že nemám zaškrtnuté odstrániť data pod nulovou rovinou. Toto tam nesmie byť zaškrtnuté. Klikám na tlačidlo OK. Klikám na 2D pohľad. Upravím dvojklikom, si v podstate zvýrazníme 3D model, posuniem ho do ľavého dolného rohu, kde ho chcem mať. A teraz v podstate začína tá zaujímavá pasáž, kde klikám na tlačidlo výkres a klikám na tlačidlo preložiť bitmapu vektormi. Kliknem na model, vyberám si čierna a biela a týmto bežcom vidíme, čo sa nám mení, takže to posuniem na maximum a to nám vyfarbí celú plochu 3D modelu. Po kliknutí na náhľad sa nám zobrazí náhľad kontúry. Vidíme, že v tomto nastavení je to veľmi zubaté a to má na svedomí práve tento bežec, ktorý si posunieme z tesného na voľné obtekanie, respektíve to vyhladenie. Klikám na náhľad a môžem vidieť, že sa mi zjemnila kontúra, čo je dosť dôležité. Ak som spokojný s vytvoreným vektorom, klikám na tlačidlo použiť a následne zavrieť. Takto vzniknutý vektor následne vieme využiť v ďalších krokoch. Tie si zbehneme len veľmi narýchlo, pretože podstata videa je sústredená na vytvorenie tohto vektoru. Takže klikám na hrubovanie, tieto nastavenia nemením. Pri hrubovaní vyberám stratégiu Selected Vector, takže to musím vyznačiť. V podstate teraz je označený, svieti na ružovo. Nechávam tam 0,5 mm prídavok a odsadenie hranice nastavím na 8 mm. Je to preto, že používame 6 mm hrubovaciu frézu, takže 8 mm je o čosi viac než 6 mm, aby nám to začistilo aj priestor po vonku vektora. Stratégiu frézovania nemením, klikám na vypočítať. Vieme si prehrať náhľad. Keď som s hrubovaním spokojný, klikám na tlačidlo zatvoriť, vytváram hľadiacu operáciu, opäť Selected Vector, prepneme sa na 2D pohľad, vidíme, vektor nám svieti na ružovo, to je dosť dôležité, vždycky musí byť zvýraznený na ružovo, takže označený Selected Vector. Vybrať tu mám guľovú frézu, pozdĺž rastra klikám na vypočítať, prehráme si sekvenciu hladenia, po hladení máme už v podstate požadovaný tvar, klikám na
tlačidlo zavrieť a ako posledné klikám na prvú ikonu vytvoriť dráhu nástroja pre profilové rezanie. Opäť tu nemením nič, tu mám nastavené obtekanie vektoru z vonkajšej strany. Zatiaľ nepridávame žiadne mostíky, takže klikám na vypočítať. Vznikla nám frezovacia dráha, klikám na tlačidlo prehrať. A po ukončení frezovania dvojklikom kliknem na zvyšný materiál, ktorý sa mi odstráni a my môžeme vidieť výsledný výrobok. Vidíme, že nám tu ostal ešte nejaký materiál, takže dvojklikom vieme odstrániť aj ten.